Skús sa na chvíľu pozrieť na to, čo sa teraz okolo teba deje. Skús sa zamerať na príjemné maličkosti, ktoré sa odohrávajú okolo teba. Na malé veci, ktoré si vôbec nevšímaš. Skús sa ponoriť do sveta tu a teraz. Všetci sme tak nejako malicherní, keď sa bavíme o prítomnosti. Lietame v mysli od toho, čo bolo, až po to, čo bude. Naozaj málo kedy sme tam, kde sa práve teraz nachádzame. Ahoj, toto je tvoj spánkový kompas. Moje meno je Sandra Landl a prevediem ťa cestou od nespavosti až k pokojnému a plnohodnotnému spánku. Odovzdám ti všetky moje skúsenosti a znalosti, ktoré som sa počas svojho života s insomniou naučila. Vitaj a som rada, že si tu. Keď sme boli deti, vedeli sme si užívať prítomný okamih oveľa viac. Keď máš dieťa, všimni si to. Dokáže sa tešiť a sústrediť na úplne drobnosti. Vníma všetko jasne a presne také, aké to je. Nenechá sa pohltiť minulosťou ani tým, čo bude zajtra alebo o hodinu. Je len tu a teraz. Keď som mala problémy s nespavosťou a zaoberala som sa myšlienkou prítomného okamihu, zistila som, že som bola úplne, ale že totálne mimo toho, kde som. Je pravda, že človek má problém byť tu a teraz aj normálne a nie to, keď zápasí s nespavosťou. Vtedy je to z vlastnej skúsenosti, viem, ešte oveľa viac vyhrotené a ponárame sa do budúcnosti a minulosti skoro non-stop. Však všetky tie obavy o spánok a to, ako sme sa dnes, včera alebo už týždeň nevyspali, nám motajú hlavu od rána do noci. Takže si uvedomujem, aké prínosné je vrátiť sa do prítomného okamihu práve počas toho, ako si uprostred kolotoča nespavosti. Aké by to mohlo byť naozaj užitočné, lebo na rovinu na čom inom záleží. Život nie je o tom, čo bolo včera, ani o tom, čo bude zajtra alebo za rok. Život je to, čo je v tejto chvíli. To je ten pravý a nefalšovaný život, ktorý máme tendenciu stále opúšťať. Robím to často aj dnes. A je to normálne, robíme to všetci. Neviem, či je toto, čo spomeniem teraz, úplne najlepší príklad, ale viem sa s tým pekne zaseknúť. Strašne rada pozerám napríklad fotky svojej dcery a potom sa nad tým zamýšľam, ako čo bolo. Proste fakt to milujem, ale niekedy sa do toho tak zahlbím, že s tým strávim kľudne aj 20 minút a moja dcera sedí vedľa mňa. Jasné, nehovorím, že človek by nemal spomínať, ale keby možno nerozmýšľam pri tom, čo bolo, o koľko viac času by som mohla mojej dcere venovať tu a teraz. A to je len jedna z mnohých drobností, ktoré robím. V prípade nespavosti nám vstupuje do popredia ešte únava, ktorá býva neskutočne vyčerpávajúca a frustrujúca a ja to plne chápem. A čo nás vie úplne dostať na hranu únosnosti, bývajú práve tie cesty do minulosti a budúcnosti. Nemyslím tým, keď pozorujeme naše plynúce myšlienky, ale to, keď sa snažíme do hĺbky rozpýtvať, prečo sme sa dnes zase dobre nevyspali, alebo čo robiť, respektíve nerobiť, preto aby to bolo večer inak. Ten neustály boj s nespavosťou býva naozaj únavný a vyčerpávajúci. A potom tá snaha o vymazanie nepríjemných myšlienok a pocitov, to chce naozaj veľa energie. Celkovo ten boj s nespavosťou, úzkosťou, myšlienkami, pocitmi je vyčerpávajúci a ochromujúci. Stávame sa takí zaseknutí tam, kde nie sme, že sme slepí vidieť to, kde sme. Neuvedomujeme si, že teraz sme v bezpečí, že tu a teraz je všetko v poriadku, že tu a teraz proste len sme a sme bez starostí. Je normálne, že naša myseľ blúdi v čase, ale uvedomenie si toho, kde sa teraz nachádzaš, býva prinajmenšom prínosné. Veď v podstate nezáleží na tom, čo bolo. Nieko to nezmeníme a tiež nevieme úplne ovplyvniť to, čo bude. V podstate sa snažíme kontrolovať nekontrolovateľné, ako keby chceme do detailu vedieť, čo nastane a chceme do piky rozobrať a skontrolovať všetky kúty minulosti. Ale na čo to je dobré? Pomôže to nejako? Zmení sa tým niečo? Dokážeme kontrolovať budúcnosť? Dokážeme kontrolovať to, či budeme v noci spať? No nie, nedokážeme. Sú to veci mimo našej kontroly, tak ako aj prichádzajúce myšlienky nedokážeme kontrolovať. Ide len o to, aby sme sa do nich nezamotávali, všimli si ich a nechali ísť. To, čo skutočne dokážeme kontrolovať, sú naše činy, naše reakcie. Môžeme upustiť od toho, čo nikdy nefungovalo,
Môžeš začať robiť to, čo ťa baví a naplňa aj napriek tomu, že sa cítiš unavená. Môžeš upustiť od toho, čo nie je funkčné. Verím, že keď ma už dlhšie počúvaš, nedodržuješ striktnú spánkovú hygienu, ale možno je ešte niečo, čo robíš len kvôli svojmu spánku a nemáš to rada. Tak tu je priestor na to sa toho vzdať. Nerob to, čo nechceš. Naozaj nie je dobre robiť niečo na silu, zo strachu alebo pod zámienkou kontroly. No nemám pravdu, že keď si robila ten čaj na spanie, robila si to len zo strachu z toho, že sa zase nevyspíš alebo z očakávaním spánku. Nerobila si to asi kvôli tomu, že miluješ jeho chuť. Ak áno, tak nech sa páči, ale ak nie, tak na čo je to dobré? Chcem len povedať, že náš život je ako mozaika, ktorá je zložená z okamihov, ktoré sa už nikdy nezopakujú a že každý z nich má svoje čaro. Nech sa už nachádzame v akejkoľvek životnej fáze alebo rozpoložení. Nikdy to nie je zlé, keď sme tu a teraz. Naozaj nikdy to nebude také zlé, bude to len také, ako sa na to pozrieme. Nevždy vieme ovplyvniť to, čo sa nám v živote deje, ale kľúčová je naša reakcia, ako som už spomínala, a tá istá situácia sa dá prežívať rôznymi spôsobmi. Vždy máme na výber. Aj keď sme vyčerpaní a frustrovaní, jednoducho vždy a stále máme možnosť voľby. Môžeme sa nechať strhnúť a zadúmať sa na väčšinu dňa, alebo budeme žiť v súlade s tým, čo chceme a máme radi aj napriek nepohodliu, ktoré môžeme cítiť, keď nie sme úplne odpočinutí. A budeme žiť pre prítomnosť. Pozri sa napríklad na také mamičky na materskej. 2-3 roky sa niektoré poriadne nevyspia a povedia, že sú z toho úplne zničené. A iné, aj keď prežívajú podobný scenár, budú hovoriť, že toto obdobie je energické a naplňujúce. Záleží, ako s tým, čo prežívame, naložíme. Vždy to býva o uhle pohľadu, aký k tomu zaujmeme. Žiť pre prítomnosť neznamená žiť dokonalý život. Znamená to len dovoliť si byť plne prítomná bez akéhokoľvek súdu a prežívať život taký, aký je, so všetkými jeho farbami. A keď si to dovolíš, čo i len každý deň na pár chvíľ, uvidíš, že sa budeš cítiť oveľa ľahšie. Ťažké veci budú strácať na váhe, pokiaľ ich nebudeš posudzovať. Zameraj sa na proces samotný, začni si plne vychutnávať to, čo robíš, veď nie je úžasné vedieť, že voči nespavosti nepotrebuješ žiadne striktné pravidlá, ale len veci, ktoré máš skutočne rada. No nie je úžasné vedieť, že veci nemusíš mať plne pod kontrolou na to, aby fungovali tak, ako majú. Nikto nie je dokonalý. Ver mi, nikto. Všetci sa učíme a tak je to aj s našim prežívaním prítomnosti. Vždy to bude naša myseľ, ktorá rada blúdi sem a tam, ale vedomé zastavenie sa nám pomáha odkloniť sa od toho vzruchu a na chvíľu sa uvoľniť. Začiatky bývajú ťažké a nemusí sa ti to podariť hneď na prvýkrát a áno, možno budeš zabúdať na čaro prítomného okamihu ako ja, keď prehrmí to pomyselne najhoršie a možno si to občas pripomeneš takýmito slovami ako teraz ja. Ale dôležité je, že si to budeš uvedomovať a že budeš vedieť, že v podstate na ničom inom nezáleží, len na tom, čo je teraz a tu. Nehovorím tým, že máš kašľať na to, čo bude. Myslím tým len to, že robiť si starosti z minulosti a budúcnosti ešte nikoho nespravilo šťastnejším človekom. A o tom to celé je, no nie? Keď si to tak vezmeš, všetci v podstate hľadáme šťastie v živote. Tak ti ho prajem plnú kopu a ešte viac. Chcem ti povedať, že dostať sa do stavu prítomnosti je o skúšaní toho, čo ti bude najviac vyhovovať. Myslím, že to je ako so všetkým. Ťažko sa hľada nejaké univerzálne pravidlo. Možno si stačí len viac všímať to, kde si, čo robíš a spraviť si z toho zvyk. Nepomáhalo zamerať sa na stúpanie a klesanie svojho dychu, alebo som sa snažila len plne pozorovať to, čo robím a čo sa okolo mňa deje. Pri tom, ako sa budeš pokúšať byť tu a teraz, sa ale nesnáš vytesniť svoje myšlienky a pocity. Namiesto toho ich ber na vedomie, keď sa objavia a okrem týchto myšlienok a pocitov si všímaj aj všetko ostatné, čo je okolo teba. Keď sa myšlienky spomalia alebo na chvíľu zmiznú, ber to ako príjemný bonus. Dnes sa s tebou pomaly lúčim, bola si naozaj úžasná poslucháčka, veľmi pekne ti ďakujem za to, že si tu bola až do konca a počujeme sa opäť na budúce.